Čaute ľudia, vítam vás tu nového videa, no a dneska si tu opäť zahráme Brawl Stars. A áno, je tu opäť Brawl Stars. Sorry, že som tak dlho netočil, ale nemal som čas točiť. A ako môžete vedieť, že už zajtra bude ten nový Godzilla event a strašne sa na neho teším. A dneska som pôvodne chcel ísť hrať rankedy, ale dostal som žltú kartu. Tak si ideme asi zahrať showdowny normálne. A teraz je tam nejaká takáto mapa. Je to trochu zaujímavá mapa. Že teraz tu pridali strašne strašne veľa nový. Počkaj. Aha, ja už viem, aká to je mapa. To nie je nová mapa, to je stará mapa, ktorú sem znova pridali. Let's go. Čau, pohoda. Dáme Colt, ktorý má málo hapok. Kde je tam je? Bože môj, nie. Dobre, idem preč. Dáme Ethereal. By som mohol zabiť. Bože môj, on furt iba uteká. O nie, 8-bit nie. Prečo strieľam do medveďa? Nevadí. Ok, splnil som quest. A idem ešte raz. Toto som sa iba tak rozohrieval. Teraz idem už naozaj. Ok, som rovno na strede. Tu mám rovno B. Boom, easy. Pohoda. Tak. To je kit. Boom, boom, boom. Easy. Ježiš, 5-kový Karl. Tak aspoň. No. Tak ja mám 5 power cubov, on má 5 power cubov, že to je vyrovnaný súboj a bol to celkom. Ježiš, tu je nejaká Nita. Zase. Potve tu Nita pozabíjala nejakých. Nie. A teraz kto to vyhral? Nie, ja som bol druhý. Nie. Nevadí. Dáme to prvé miesto. Tam niekto. Asi nie. Ok. Boom. Už tu máme strašne veľa týchto boxov. Tu budeme nalevnulovaní. Ale tento primus. Nie. Nani nech ide preč. A Squeak tiež. Dvaja najotravnejší asi brawlery, podľa mňa. No ešte vlastne Edgar. Nie. Ale Nani je pický brawler, ale on dáva strašne veľa damage mi príde. Easy. No primo. Nubák. Nie. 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 No ale on. Ne. Nie, ty choď preč, Spike. Tak to som využil úplne zbytočne. Nevadí.
Á, bože. Tak hrozné. Tam je Squeak. Nech spolu bojujte. Ale ešte by tu mal byť niekto. Ja viem, že som tu ja. Aha. To bol Edgar. Neviem. Proste tam zomrel z nej. Ja si asi preto risknem ísť. Ok, nikto ma nevidel. Čiže teoreticky by som to mohol vyhrať, lebo mám najviac týchto. Let's go. Tak, prvé miesto. Konečne. A Majzí mám už na ránku 19. Rare Star Drop. Klasika. Ináč sa vám zavzal povedať, že vlastne som dostal z legendárneho Star Dropu Henka. To je tak zlý brawler. Ja som si kedysi myslel, že to je akože fakt, že dobrý brawler. Ale to je úplne hrozný brawler. Teraz keď som ho získal, tak som si uvedomil, že to je najväčší trash. To je najväčší trash, aký som mohol dostať. Môj. Nič to už. Ale keďže ja ho mám na nízkom ránku, takže hrám teraz proti botom. Takže s ním samozrejme viem vyhrať. Ale je to tak extrémne zlý brawler. No, Rico. To bolo úplne easy, lebo som hral proti botom. Ale kebyže ho mám na väčšom ranku, tak to tak nie je. Taktiež neviem, či som vám ukazoval, ale už asi hej, lebo to už som dostal dávno. Som dostal Larryho Laveryho. Akože tá jeho ultimátka, ten jeho druhý, akože nič moc. Ten tam reálne nič nerobí. Ale chcel by som mať tú gadgetu, že si s ním vymeníte zbraň, lebo tá jeho zbraň je dobrá. Len on je zlý. Bože môj, nie. Nechcem zomrieť tak skoro. Nie, bože môj. Proste neviem, akože ja ho nemám tak vyleveleného, tak nedáva toľko damage, ale tá jeho ulti na nič moc, keď ju budem mať, uvidíte. Ježiš. Sa tak divne točí ten Jackie furt. No a teraz sem hodím napríklad tohto. No poďme napríklad po Grifu. A čo robí? Nič nerobí. Ani pomaly nestrieľa. OK, nahylujem sa. Ježišuskový Edgar. Tá Jackina zabila. Bože moja, ale tá Jackie, ak je rýchla, to sa nedá ani trafiť.
Zomri. Zomri. Áno. Konečne. Ale Bohu. Keď tam tohto hodím. On nič neurobí. Ani hitu mu nedal. Ne. Bož môj, ja že už dám, že môžem ísť aj k nemu. A nedám. Ale tiež si myslím, že nič moc brawler. No, ďalej. Asi budem hodnotiť brawler. Mohol by som urobiť video, že kde hodnotím brawlerov, že ktorí sú podľa mňa dobrí, ktorí sú podľa mňa zlí. No. Akože určite najlepší podľa mňa sú Leon a Tick. Sa nemusíme baviť. Daryl bol kedysi môj najobľúbenejší, teraz už bohužiaľ nie. No. A akože Frank, na to som si kúpil skin. Ani neviem na čo, ja som kedysi s ním hrával furt a teraz vôbec. No, mňa je zle to, že no takto hrám s akými botmi. Mňa je zle to, že vždycky keď ide udrieť, tak proste on sa nemôže hýbať. Aha. Ja sa nemôžem hýbať. Ale akože má veľa apok, tak to berem a dáva dosť veľa damage. Ale to proste jak ešte tu ultinuje, ak on proste vyskočí, tak to sa mu úplne dá ľahko vyhnúť. Takže tu musíte dať fakt presne, keď to je niekto taký ako Edgar alebo Kit, keď majú ešte aj ultinu, tak vám ju vedia opäť, že odskočia preč a... No dobre. No aha. Proste ono to trvá strašne dlho a zatiaľ kým ja som to dal, tú ultinu, tak on ma zatiaľ zabil. Takže tiež si myslím, že nič moc brawler. Aj keď mám na ňo skin. A mám 7500 trofej. Let's go. No a tuto by som toto video asi aj ukončil. A ak sa vám toto video páčilo, tak určite dajte like a odber so zvončekom a uvidíme sa na budúce. Čaute.